bombuška, jeden bombuškársky. Nie, aby ich zmieroval. On ich ešte chucká. Aby mohol zhrabnúť moje majetky. Nezmysel, snaží sa im pomôcť. Rozprávate sa vy dva vôbec niekedy? Vzťah notabene manželský si vyžaduje úprimnú komunikáciu. A nie hneď vhupnúť do intímneho vzťahu. No tak teraz, stará. Dobre si vhupnúť, no to je to najdôležitejšie. Hej, tak preto si asi už 10 rokov ženatý, ty smilník jeden, že ti nie je hamba. Hej, čo? Dobre, ja nehovorím, že musíte mať všetko dopredu naplánované. Ja tu hovorím o úplných základoch. Musíte mať spoločnú ideu, víziu, niečo. Oče, upokojte sa. Hrešíte nás to ako malé deti. No tak, lebo sa tak aj správate. Hneď si niekoho vziať, len tak Veď vy dva sa vôbec nepoznáte. Ale to nie je pravda, poznáme sa celý život. Presne, od malička. A ľúbime sa. Akurát sa teraz okolo nás zvrtlo veľmi veľa vecí, tak sme nemali čas sa o tom porozprávať. A hrste akurát tak vy na nás. Dobre, ospravedlňujem sa, ja nechcel som zvyšiť hlas. Krišo, mohol by si nás nechať s Petrou na chvíľu o samote? Prečo? Musíme sa porozprávať. Prepáč, je to v rámci tejto prípravy veľmi dôležité. To Buďo sa snaží. Počul si to? Veď on im motá hlavy. Úbohé deti. Čo ja viem, podľa mňa to dáva zmysel, to čo povedal. No možno, že nie sú ideálny pár. Možno by som bol pre Petru lepšia. No tak to nech ti ani nenapadne. No, takému to zaťovi by ste ruky boskávali. A ešte raz ma udrite, tak to čo? Udáš ma? Tak potom udávam ja teba.